Ahojte, vítam vás v 3. trimestri 3. ročníka Univerzity pre moderné Slovensko v cykle prednášok Inovácie pre lepšie zdravotníctvo s prednáškou číslo 7 Plán MediPartner, partnerská sieť poskytovateľov. Dnešnú prednášku máme rozdelenú s Tomášom Salajom. Tomáš je zakladajúci partner Health Policy Institute a zároveň som veľmi rád, že prvýkrát uvidíte človeka, ktorý to tu už 7 dielov filmuje. Čo sme sa doteraz naučili? Stručné zhrnutie prvých 6 prednášok. Žijeme v ére chronických chorôb, zdravotníctvo založené na odmenách funguje, vládne tu platba treťou stranou, produkty, poistné plány reagujú na potreby ľudí, spomeňme si na Holandsko. Cashflow definuje správanie, čiže vôbec nie je jedno, akým spôsobom poskytovateľom platíme a, čo je veľmi dôležité, inovácie v platobných mechanizmoch zabezpečujú lepšiu koordináciu zdravotnej starostlivosti. Prečo dnes hovoríme o pláne MediPartner? Plán MediPartner je odpoveďou na 6 téz, ktoré sme si rozoberali v predchádzajúcich 6 prednáškach. Bol vyvinutý v Českej republike, prevádzkovala ho Hutnická zdravotní poisťovňa v roku 2003 až 2010. Na Slovensku je pod patronátom zdravotnej poisťovne Dôvera. Spoločnosť Klient.sk je administrátorom tohto plánu MediPartner na Slovensku. Spoločnosť Klient.cz administrovala tento produkt v Čechách. Len pre správnosť pripomeniem, že Tomáš Salaj, Angelika Salajová, Tomáš Macháček a ja sme vlastníkmi spoločnosti Klient.sk. Od 1.7.2012 je tento plán MediPartner administrovaný v Košiciach. K dnešnému dňu je v ňom viac ako 40 000 poistencov zdravotnej poisťovne Dôvera a už má viac ako 6 000 klientov. Čo je to plán MediPartner? Plán MediPartner je moderný produkt zdravotného poistenia, ktorý v sebe integruje partnerskú sieť poskytovateľov a motivačný program pre poistencov. Dnes budeme hovoriť o partnerskej sieti poskytovateľov a inováciách v platobnom mechanizme. Na našej poslednej prednáške si rozoberieme motivačný program pre poistencov. Čo to vlastne je táto sieť partnerských poskytovateľov? Spája ich spoločný záujem, nie vlastníctvo, to znamená, títo poskytovatelia vôbec nie sú vlastnícky prepojení, ale spája ich kontrakt. Je do neho dobrovoľný vstup, dá sa vstúpiť vždy k 1.7., to znamená vždy po 12 mesiacoch. Je to inovatívny platobný mechanizmus, tzv. Full Risk Capitation, viac vám už povie za chvíľku Tomáš. Zlepšuje koordináciu a kvalitu zdravotnej starostlivosti. Je to o smerovaní dopytu a čo je veľmi dôležité, táto sieť partnerských poskytovateľov zdieľa ako úspory, tak aj prípadné straty. Ako teda funguje ten princíp smerovania dopytu do siete? Takže najprv si predstavme, že ako je to teraz. Tu máme sieť partnerských poskytovateľov, tu máme ostatných poskytovateľov. V pláne MediPartner táto sieť partnerských poskytovateľov získala časť zákazky, ktorú predtým mali ostatní poskytovatelia. Keďže zároveň platí tzv. Cenový gradient, že táto sieť partnerských poskytovateľov poskytuje zdravotnú starostlivosť v nákladoch na jednotku lacnejšie ako ostatní poskytovatelia, dochádza tu k tvorbe úspory. Takže to smerovanie dopytu má dva efekty. Prvým efektom je teda presun dopytu, takže tej partnerskej sieti narastá objem produkcie. Zároveň je tu nárast efektívnosti a tá partnerská sieť má podiel na úspore, ktorú tu vytvorí. Na čom je založené to smerovanie dopytu?
Poprvé, musí byť výhodné pre poistenca i poskytovateľa. Je založené na kvalitnej zdravotnej starostlivosti, nižších jednotkových nákladoch, dodatočnej zákazke a schopnosti túto dodatočnú zákazku spracovať tým daným poskytovateľom, je o rozumnom indikovaní zdravotnej starostlivosti, o výrazne vyššej koordinácii zdravotnej starostlivosti, napríklad cez náš objednávkový systém, o ňom si tiež povieme v 8. prednáške, a hlavne o vyššej komunikácii. Vyššia komunikácia znamená, že ako všeobecní lekári, tak aj nemocnice, ktoré sa tohto plánu zúčastňujú, sa veľmi často stretávajú a komunikujú so sebou. Ja len pripomínam, dnes sa ho zúčastňuje 53 všeobecných lekárov a 2 nemocnice, Šaca a Železničná. Samozrejme, základná otázka znie, z čoho je plán MediPartner financovaný? Z úspor. Ako vieme, že tieto úspory nastanú a ako tieto úspory meráme? Tak zoberme si, že toto je prostredie Košice a okolie. Máme tam ten kmeň, tých 40 000 poistencov, ktorí sú v pláne MediPartner, a zároveň v tomto istom okolí vyberieme tzv. Referenčný kmeň. To sú poistenci zdravotnej poisťovne Dôvera, ktorí ale nie sú v tom pláne MediPartner, a porovnávajú sa férovo ocenené náklady na tieto 2 kmene. A porovnávajú sa v rovnakom čase. To znamená, že ak plán MediPartner, jeho náklady v čase stúpajú, ale stúpajú pomalšie ako náklady referenčného kmeňa, tak ten plán stále tvorí úsporu. Čiže porovnávame sa s referenčným kmeňom v reálnom kvartáli, v reálnom čase a neporovnávame sa voči plánu MediPartner v predchádzajúcom čase. Na to, aby to celé fungovalo, musia byť splnené 3 podmienky. Už som spomínal férové ocenenie rizika v obidvoch kmeňoch, diferencia. Diferencia znamená, že na začiatku musia byť vytvorené rovnaké štartovacie podmienky. Táto diferencia potom ovplyvňuje bilanciu počas celého toho sledovaného obdobia a vylúčenie extrémnych rizik. To znamená, z obidvoch kmeňov sú vylúčené tzv. Extrémne rizika, ktoré musí zaisťovať zdravotná poisťovňa. Všeobecní lekári zapojení do plánu MediPartner na seba preberajú časť kompetencií zdravotnej poisťovne. Konkrétne preberajú na seba zodpovednosť za časť nákladov na zdravotnú starostlivosť do svojich vlastných poistencov. Teda preberajú na seba časť rizika. Tá zodpovednosť sa delí na 2 časti. Jedna je zodpovednosť za všetky náklady, ktoré idú za týmito poistencami, tomu sa hovorí fond plánu. Túto zodpovednosť znášajú veľkí poskytovatelia, teda nemocnice, a všeobecní lekári znášajú zodpovednosť za tzv. Fond všeobecnej ambulantnej starostlivosti, kam patria len niektoré typy nákladov, keďže všeobecný lekár nedokáže alebo nemôže ovplyvniť všetky typy zdravotnej starostlivosti, ktoré sú vykázané na ich poistencov. V prípade, že lekár nie je zapojený do plánu MediPartner, jeho mesačný príjem je daný jednoduchým vzorcom, ako už Peter povedal v predchádzajúcich častiach. Počet poistencov v kartotéke krát mesačná výška kapitácie. Pritom je úplne jedno, ako drahí sú tí poistenci, to znamená, koľko títo poistenci stoja zdravotnú poisťovňu, je pritom úplne jedno, ako dobre tento všeobecný lekár lieči. Je pravdou, že všeobecná ambulantná starostlivosť tvorí sotva asi tak 10% nákladov na zdravotnú starostlivosť. To znamená, pacienti sú, alebo poistenci sú 10-krát drahší, než je náklad na všeobecnú ambulantnú starostlivosť. A hlavná myšlienka plánu MediPartner je dať všeobecným lekárom zodpovednosť za tieto náklady, či už na špecializovanú ambulantnú starostlivosť, laboratórne vyšetrenia, lieky alebo nemocnice, a v prípade, že sa im podarí dosiahnuť úsporu, samozrejme za predpokladu, že liečia lege artis, teda v súlade s modernými poznatkami vedy, dať im aj podiel na tejto úspore. Všeobecní lekári dostávajú k dispozícii virtuálny fond, ktorý je rizikovo vážený, to znamená zohľadňuje chorobnosť ich poistencov. Lekári s chorlavejším kmeňom poistencov majú teda k dispozícii viac peňazí v tomto virtuálnom fonde, než lekári, ktorí majú zdravší kmeň. Znášať riziko nie je veľmi príjemné, najmä v situácii, ako je zdravotníctvo, kde môže dôjsť
naozaj náhlym výkyvom v chorobnosti poistného kmeňa. Koniec koncov to je rola zdravotnej poisťovne, aby zabezpečovala riziko. V pláne Medipartner je riziko zabezpečované v niekoľkých krokoch. Poprvé tým, že sa zohľadňuje chorobnosť poistného kmeňa, ako som pred chvíľočkou spomenul. Po druhé tým, že do projektu sa zapája skupina lekárov, teda nie lekári individuálne znášajú dané riziko, ale to riziko znášajú solidárne viacerí lekári. V Košiciach napríklad je to v súčasnosti 53 lekárov. Takáto skupina lekárov dokáže plniť náhodné výkyvy v chorobnosti a platí, že v prípade, že sa lekári starajú o viac ako 20 000 poistencov, tak náhoda dokáže vykývať s nákladmi len približne 0,5%. To znamená, len 0,5% nákladov plus mínus závisí od náhody. Druhým mechanizmom, ako sa dokáže rozložiť riziko, je, že všeobecní lekári neručia za náklady, ktoré nevedia ovplyvniť. Napríklad všeobecní lekári nedokážu ovplyvniť, aké preskripčne viazané lieky predpisuje špecialista, alebo nedokážu ovplyvniť výjazdy rýchlej zdravotnej pomoci. To znamená, tieto náklady sa do ich fondu nezapočítavajú. No a posledný spôsob, akým sa dokážu chrániť pred rizikom, je stop loss, teda od istej hladiny nákladov nemusia alebo neznášajú tieto náklady vo svojom fonde. Napríklad, ak vyšetrenie u špecialistu alebo výkonu špecialistu stojí viac ako 15 eur, tak do fondu sa im započítava náklad len vo výške 15 eur. Alebo nech už stojí hospitalizácia koľkokoľvek peňazí, tak za jednu hospitalizáciu sa im počíta maximálne 120 eur plus 30 eur za lôžkovie. A opakujem, bez ohľadu na to, či ten pacient ležal mesiac na áre za obrovské náklady. Ako to funguje v praxi? Štandardný kontrakt s normálnym štandardným všeobecným lekárom na Slovensku je daný výškou kapitácie, koľko dostáva za jedného poistenca vo svojej kartotéke. A okrem kapitácie, teda pravidelnej paušálnej mesačnej platby, je tam ešte drobná platba za výkony nad rámec kapitácie, ako je napríklad prevencia. To je štandardný kontrakt. Kontrakt v pláne Medipartner vyzerá podobne. Rovnako vyzerá tá zložka úhrad za výkony nad rámec kapitácie, ale štandardná kapitácia je zmluvne zvýšená o 30%. To znamená, namiesto 100% je tam 130%. Ale zároveň jedným dychom týchto 30% nedostane lekár vyplatený hneď. Týchto 30% z kapitácie je odložených na bok, to také hromádky peňazí, ktorá sa nazýva zádržné. A táto hromádka peňazí, ktorá sa volá zádržné, je ešte navýšená o 5% z jeho doterajšej kapitácie. Čiže reálne dostáva všeobecný lekár zaplatený každý mesiac len 95% svojej doterajšej kapitácie a 35% je odložených na boku a čaká sa na koniec účtovacieho obdobia, aby sa zistilo, či v pláne Medipartner bola dosiahnutá úspora. V prípade, že áno, tak toto zádržné v akejsi doteraz notárskej ústave sa vypláca lekárom. Otázka znie, že prečo sa na bok neodkladá len 30% z tej kapitácie. No už najmä preto, aby lekári cítili, že nedostali 100%, no keby dostali 100%, tak ich motivácia hľadať priestor na úsporu možno nie je taká veľká, ako keď majú len 95%, to znamená od začiatku pracujú s istou stratou, drobnou, tým pádom sa im ale zvyšuje motivácia hľadať priestor na úsporu a zarobiť si svoje zádržné. Celý tento trik s tým, že dostanú trošku menej peniazy, než dostávali doteraz, s perspektívou, že dostanú vyplatených viac na konci účtovného obdobia, vychádza z teórie loss aversion, teda strach zo straty. Toto je koncept, ktorý koncom 70. rokov sformulovali dvaja ekonómovia, Tversky a Kahneman. A tí si totiž všimli, že ľudia majú akýsi podvedomý psychologický odpor k strate, ktorý je väčší, ako je radosť zo zisku. Ináč, keby vás zaujímala táto téma, tak tu som si našiel veľmi zaujímavú knižku od behaviorálneho ekonóma Dana Arielyho, Jak drahé je zdarma, ktorý hovorí a píše veľmi pútavo práve o veciach, ktoré súvisia s podvedomím a našim ekonomickým rozhodovaním. Zhrnutie. Plán Medipartner je prvý skutočný produkt zdravotného poistenia na Slovensku, integruje partnerskú sieť poskytovateľov a motivačný program pre poistencov.
Partnerskú sieť spája spoločný záujem a nie vlastníctvo. Partnerská sieť získava dva základné benefity. Zvyšovanie produkcie a podiel na úspore. A po piate, plán Medipartner je financovaný z úspor, kde, je to veľmi dôležité, porovnáva sa kmeň plánu Medipartner versus referenčný kmeň v tom istom prostredí, v tom istom čase. Zhrnutie 2. Odmena v pláne Medipartner je založená na full risk capitation, to znamená všeobecní lekári v tomto pláne znášajú časť rizika zdravotnej poisťovne, časť zodpovednosti za náklady. Medzi sebou rozkladajú riziko títo všeobecní lekári s tým, že ich je viac, to znamená, že ide o skupinu lekárov. Zároveň riziko sa rozkladá tým, že sa zohľadňuje chorobnosť ich poistencov, nákladovosť ich poistencov a tiež tým, že nie sú zodpovední za všetky náklady, ale len za tie, ktoré vedia priamo alebo nepriamo ovplyvniť. A posledný bod, nie sú zodpovední za extrémne náklady, to znamená, existuje tam istý stop loss, od ktorého už zodpovednosť za tie náklady preberá zdravotná poisťovňa. Mechanizmus, akýmto funguje, je navýšenie kapitácie o 30%, pričom túto navýšenú kapitáciu lekári nedostanú hneď vyplatenú, ale je odložená v podobe zádržného nabok a dostávajú vyplatenú až na konci zúčtovacieho obdobia v prípade, že sa podarí dosiahnuť v pláne Medipartner úsporu. A čo je to úspora, ako už Peter hovoril, je to výsledok porovnania nákladov na poistencov, ktorých sa starajú lekári v pláne versus lekári v referencii a v prípade, že náklady na poistencov, ktorých sa starajú lekári v pláne sú nižšie, menšie než referenčné náklady, tak dochádza k úspore. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dnes sa vám venovali Peter Pažitný a Tomáš Salaj a na budúce budeme hovoriť o motivačnom programe pre poistencov v pláne Medipartner. Ahojte!